Ľudia práve som zrobil výšku. Dostala to zle, aj keď bola zblízka, nevadí, ale padla. Kúknem sa, že či niekto není tam nejaký návštevník. Bol, ale ja ho nechám, lebo tu som mal 7-čkovú výšku. Bol by to Gold, červená, 11 kg. Máme všelijaké tieto misie spravené. Teraz lovím na Emerald Coast a tam lovím krokodílov. Vyťahujem marzinu, lebo je agresívny. A už len čakám, dokým vlastne pôjde na mňa. Pozriem sa, že či tam náhodou niekto není, je tam 5-kový, tak radšej si dám už lepšie mieritko. Idem ďalej za ním, no a vlastne už je Antentiu, takže budeme musieť strieľať. Dobre som ho podľa mňa trafil, no a 30 až 40 a asi aj tohto trafím. Áno, trafil som ho, dobre. Teším sa, áno. No a vlastne som teraz počakal, že dokým mi ten pripláva a ten nech mi sa vynorí, lebo vlastne on mi potom musia vlastne doplávať až ku mne. Mám 143 návojov, 2 v zásobníku, mám neviem koľko už peňazí, no a stále chodím iba po tejto rieke, teda po týchto plážach, no a vlastne tam furt sú nejakí títo naši návštevníci. Ja som rád, že sú tu tí návštevníci, lebo bez nich by sme nedali 89 000. Áno, vidíte, že som na pobreží. No a máme tu nejakého 5-kového, ale teraz vlastne ma zaujíma iba ten 5-kový, lebo ideme zarábať 89 000. No a vlastne už idem ho strieľať, len musím si trochu vydýchnuť. No a idem už strieľať. No, podľa mňa to dostal dobre. Áno, dostal 50-75 ma. Tak ideme preňho, no a vlastne budeme mať ďalšie peniaze. No, 6, 5, ale my hlavne teraz pôjdeme asi pre tú 5. Áno, pôjdem pre ňu. Je dosť blízko. Ale prečo to sa ešte pozriem pre tých Saltwater Crocodile. No a ten 6-kový, ten by to mal dostať dobre. A teraz strelíme toho 5-kového. No vlastne, keď ho strelíme, tak pôjdeme ešte ďalej. Ideme sa ešte pozrieť na nejaké ďalšie miesta.
keď hráte túto hru, no a nechcete mať veľký lovecký tlak, tak si kúpte trojnožky. No a vlastne tie trojnožky, oni vám pomôžu v tom, že vlastne budete mať taký veľký lovecký tlak, keď strieľate zvieratá. No a to je veľmi výhoda toho, no a už len musíme počkať, dokým priplávu a hotovo. Aha, to budeme čakať, dokým ko nám prídu. Prídu. No, konečne sa pozriem ešte ďalej, že či náhodou tam niekto není. No a vlastne pôjdeme ďalej strieľať, len musím počkať, dokým títo dvaja krokodílovia sa mi vyplavia až hore, úplne pri breh. Kúkam sa, že ešte náhodou, tak nemôžem ísť ďalej, lebo už je hlboké to dosť. Idem za nimi a teraz počkám, dokým príde ku mne. Ten druhý vpravo úplne, tak ten vpravo úplne, tak on tiež mi dopláva niekde a pôjdeme ho zobrať. Potom, ak skončíme toto video, tak vám ukážem moje staty. No ja našiel som 5-kového, no a máme novú spiacu zónu na krokodílov, no a idem ho streliť. Strieľam nič. Tak mu dám poslednú ránu a už má hneď 50, 75, 0, 25, hneď padá, bum. Už len čakám na ňo. No. Už len malo hlavím, lebo už budeme musieť ísť. Neviem kde. A keby som vám mal odporučiť jednu mapu zo všetkých DLCček, čo máš, tak by som vybral asi túto, lebo sú tu klokani a sú tu títo krokodíly a volá sa, že Emerald Coast. No a vlastne je tu aj taký príbeh o jednej pani, no a ja ho ešte nemám tiež celý splnený. No a vlastne na takej jednej mape volá sa, že Quattro Collinans. No tak tam mám proste taká príbehová misia to je, že tam musíš zabiť 5 vlkov alebo 3 v takej oblasti, nemôžem to povedať, lebo
YouTube to moc nemá rád, keď sa hovorí to slovo. No a mám uloviť v takom území 5 vlkov, no a preto mám uloviť tých 5 vlkov, že nemám im trafať do hlavy. No a vlastne, že jej matka, čo zomrela, tak ona zomrela na to, že vlastne pokúsali ju všetci vlci, proste nejaká svorka. No a teraz sa mi nedarilo. Netrafil som dobre celkom. No a vlastne máme tam ešte 2. Asi aj tá padne, neviem. No nevieme, že či som ho dobre trafil, alebo nie. Môj najväčší krokodíl, čo vám môžem povedať, že môj najväčší krokodíl bol nie na pláži, ale bol v takých stromoch. No a tam som mal 8-čkového, no a vlastne tam som zabil toho 8-čkového a zabil som ho, no a mal tomu volačo, neviem, áno, mal tomu určite. A bol to iba gól. Ale 9-kový, tak to už je diamant a takého sa snažím uloviť. No potom ukážem vám vo fotoaparáte, že vlastne som ulovil ďalšieho diamonda, až si ešte ani o tej kačke neviete, že som zabil diamanda, no a ozvem sa vám, keď budem mať ďalšiu zver. Dobre ľudia, takže našiel som nejaké zvere. No a máme tu 7-čkového a ten druhý neviem koľkatkový to je. No a vlastne snažíme sa tu diamantov, kačku máme, potom máme také, že bateň, takého máme 5-čkového, to je diamant. Sa veľmi teším, že už máme 2 diamantov. No a začneme asi loviť bizónov. No a 5-kový bizón to už je diamant. No a sa veľmi teším, keby sme mali bizóna, 5-kového bizóna No, teraz strieľame tú 7-čku. Možno. Nemám ani náboje. Nevadí. Idem pre istotu bližšie. To je stable queen, to neviem ani čo je. Išiel som stadeto, aby sa otočil. Alert. Strieľa, no. Bola to moja chyba. Musí sa otočiť. To
tento cesta dobre. Ten už len zaleze do vody a potom sa hneď vyplaví. Tento to nevieme, jak dostal. Ale pravdepodobne dobre. Máme tam ešte také jedného alebo jednu, áno jednu. Aj tu stavím. Už máme toho jedného, už máme vonku. No vlastne dneska parádny lov, 89 000. No a už asi aj bude koniec. Keď pozberám týchto dvoch, tak už bude koniec. Dobre ľudia, toto bol gold. Toľko to je nič. Strieľam. Dobre, dostrieľam tohto a bude koniec. A zoberiem aj tohto. A jen to, čo bol úplne v hlave. Teraz hlavne sa snažím loviť, lebo máme málo peňazí. No a vlastne potrebujeme peňažky potrebujeme, áno. No a vlastne už len tohto zoberiem a ideme. No. Už. Ho bereme. To už nám pláva. Plávam. Mám ho bronzový. No dobre ľudia, takže už koniec. A lovo zdar!